Nevyzeráte zdravo. Môžem si prisadnúť? Čo sa stalo? Bolí ma hlava aj mám krče v nohách. Boli celý deň na slnku? A bez ochrany hlavy, že? Dobre, osviežím vás, trochu ochladím. Ideálne by bolo, keď sme išli do chladku, ale pôjdeme. Najprv ochladím. A navracanie vám nie je? Nenapína vás navracanie? Len tie krče v nohách? Dobre, takže napíte sa vody. Pomaličky, nie veľa, naraz 2-3 dúšky. A po chvíľke znova. No. Ideálne je premiestniť do chladného prostredia a popíjať tekutiny, aby sa človek začal potiť, a keď sa vám do pol hodiny nezmiernia tie príznaky, tak potom pôjdeme na urgent do nemocnice.